OK, dámy a páni, takže čaute, moje meno je Shandy, ja vás vítam v dnešnom videjku. V dnešnom videjku si ukážeme, ako ja natáčam, čo používam, čo mám za počítač, čo je v ňom, aké sú tam komponenty, čo mám za klávesnicu, za mikrofón, za myšku. Bohužiaľ, dámy a páni, monitor nemám, takže vám ho neukážem, mám tu iba tak telku značky Philips, ale OK, sme na ploche, dámy a páni. Multi-Theft Auto, dámy a páni, to je GTA San Andreas. Dámy a páni, mám tu nejaké hry, čo pár sme si nahrali na YouTube a pár nie, takže tieto tu, dámy a páni, sme nenahrali, ešte BMG Driver sme si nenahrali, ani World of Tanks. Natáčam to, dámy a páni, cez Bandicam. Vlastne vám to ukážem, vlastne už tam aj nahrávam, mám tu mikrofón, tu mám webkameru, proste tu môžem nahrávať okolo myši, len audio, špecifické okno. Tu je mikrofón značky Hiker, celú výbavu nájdete dole u popise videa, hej, všetko vám tam dám. Stále túto hernú mechanickú klávesnicu, ako aj v predalšom videjku, Canyon Gaming. Dále mám aj takúto myšku Tech. Telka Philips. Tom si chcem dokúpiť monitor, lebo bohužiaľ sa mi pokazil. Môžete sa tešiť, dámy a páni, na moje nové štúdio, ktoré práve dorávam, lebo z tejto izby sa premiestím do štúdia. Grafická karta nekúpená na novo, ale kúpená z ruky od kamaráta. Dámy a páni, tu máme HPčko. Čo tam je? Je tam jack na sluchatka, mikrofón. 1, 2, 3, 4 porty na USB plus 1, 2, 3, 4. Ďalej aj tu máme jacky, všetko. Bohužiaľ ešte som nemám grafickú kartu, takže niekedy si ju chcem dať tu. A vlastne ja tak nejak fungujem na tom YouTubeku. Ďakujem vám za 100 odoberateľov. Toto bolo také mini špeciálne videjko, kde som vám ukázal môj setup, ako ja som dokázal 100 odbery. A musím si povedať, že urobil som dosť taký lepší upgrade z predovšieho videjku, kde som mal Windows XP 32 bit a teraz mám Windows 10 64 bit. Tak sme už u koncu tohto videjka. Ak sa ti videjko páčilo, zanechaj tu like. Ak si tu nový, daj tu odber a dobehneme, dámy a páni, 200 odberateľov. Možno áno, možno nie, takže daj odber.